Vo zvenách za futbalom sa najskôr krátko vrátime k zápasom, ktoré sme rozobrali v ligovom výbere. Slovan to nemal na ihrisku Dynama České Budejovice ľahké. Po akcii Gostiča s Dubovským išiel Skála po strelcovi Belasich a Tymko doťukol do prázdnej brány. Vyrovnávajúci gól Budejovic v 53. minúte padol po malej domov Gloneka, ktorá zaskočila aj kameramana. To, čo vyviedol Dubovský Skálovi v 65. minúte, budejovický dlháň dlho nezabudne. Parádny lob znamenal 20. gól Dubovského a víťazstvo Slovana. Dunajská Streda nad Spartou v lige ešte nevyhrala a ani dnešná jarná uvertúra na to nevyzerala. Dokonca gólom v 80. minúte Siegl nechcel nechať domácim ani tradičný bodík. O 4 minúty neskôr však z bezprostrednej blízkosti Radváni vyrovnal a dal možnosť, aby sa uskutočnil zázrak. Lenže DAC ani v 14. zápase nepoložil Spartu. Naopak, minútu pred koncom sa po trvalovom góle ocitol sám na lopatkách. Pred zrakmi 6500 divákov sa v Trnave sypali góly ako Max Makovice. Rekordné skóre sezóny otvoril Olomov v 6. minúte na prihrávku dravého Kerbra, šprintoval Šindeláš a oplatilo sa 0-1. V 22. minúte rozohral Frťala Solárovi a po jeho vtipnej prihrávke Šebík vyrovnal. Hrubé chyby trnavskej obrany v závere polčasu Sigma potrestala dvoma gólmi. Po Hapalovi a po aute reprezentačného záložníka číhal na chybu Vaďura a dočkal sa polčas 1-3. Po prestávke Spartak v snahe vyrovnať myslel na útok a pozabudol, že hrá len na troch obrancov. Kerbr 1-4. Sigma využívala voľný priestor a po krídlach pridala ďalšie góly. Piaty zavesil Hanus. Šiesty si dal Tibensky do vlastnej siete a siedmy látal po prihrávke slabého. Trnavé jarný úvod nevyšiel, Olomoucu sa generálka na Reál vydarila. Od Slavie Praha čakajú jej priaznivci len víťazstva. Stretnutí s Ostravou sa radovali už v 10. minúte, keď Binič zrazil strelu Holotu za Šmukerov chrbát. Baník sa len tak ľahko nepoddá. Výborný Olender našiel Časka a tento všade bol, perfektne trafil. 1-1. Baníkovci, tak sa hrá vonku nie na 10 šancí, ale na 2-3, z ktorých treba streliť gól. Chýlek preneká loptu Nečasovi a ten s prehľadom namieril. Slavia si potom vypracovala viacero šancí, ale výborného Šmukera neprekonal ani Kuka a v druhom polčase ani Rusnák. Záverečnú polhodinu dohrávali mužstva bez vylúčených Biniča a Sialiniho. K športu patrí šťastie, rovnako nečakané výsledky a takým bola aj prehra Slávie s Ostravou. 2212 divákov prišlo v Praze na premiéru jarní ligy na utkání Dukly Praha s Hradcem Králové. Vojáci sa pustili do soupeře hlavou, tak to hned v úvodu měl šanci Nosický, ale neproměnil. V zábětí opět Dukla atakoval jako v prvních minutách velice často, Aleš Foldina rozehrál, no a Krejčík rovněž mířil do brankáře Hradce Luďka Jelínka, který podal velice dobrý výkon. Vojáci měli v úvodu utkání více ze hry, takto pronikal Urbán a tento zákrok brankáře Jelínka nebyl posouzen jako penalta. Vojáci se zlobili, zapomněli na obranu a u kapitána Hradeckých Mráz začala ve 20. minutě důležitá akce. K míči se dostane Vodička, to je on, který nejprve trefil Kostelníka, aby Richard Polák dorážel na 0-1. Zkušený hradecký veterán se ocitl nezvykle na hrotu útoku, kde hrál už v přípravě a takto poslal Hradecké do vedení. Toto je zajímavý moment, kdy se na hřišti v dresu Dukly objevil Američan Mulholland, ovšem při své ligové premiéře příliš možností ukázat své schopnosti neměl. Hradec Králové se velice dobře bránil a i ve druhém poločase se dostal několikrát do šance. Dobře hrající Urbánek, to je on, takto vyzkoušel Kostelníka. No a nakonec po tomto zákroku Vasilka na Vodičku si 10 minut před koncem postavil Macháček míč přímému kopu a takto parádně překonal Kostelníka. Ještě jednou se podívejme na krásnou bombu bývalého obránce Slávie. Hradec vyhrál na Dukle 2-0 a měl pochopitelně velkou radost.
Mužstvo Chebu v modrom, ale takých je viac, budú hrať doma s vedomím. Musíme. Ale pozor na chyby. Ako vyrobili šedivý s krbečkom v zápase s Banskou Bystricou, sa len tak ľahko nezopakuje. 10 minút pred polčasom Bystrica viedla gólom Faktora. Nápor Chebu v druhom polčase signalizovala strela Webera. Z priamého kopu mieril Novotný, tiež vedľa. V 60. minúte naletel rozhodca Ulrich na Valentovú zemskú príťažlivosť spojenú s akrobáciou a z pokutového kopu Novotný vyrovnal. Pokutový kop Mojžiša ešte raz. Cheb, kul železo, zahorúca. Po tomto faule nasledoval priamy kop Mojžiša. Smer lopty si najlepšie vypočítal Šedivý a Juračka bol prikrátky. 2-1. Toto skóre v prospech domácich napokon zostalo, hoci po sivého oblúčiku sa vytiahol Krbeček. Úsilie Bystričanov vyrovnať vyšlo tento raz na zmar. Z protiútokov prišli šance Chebu. Fiala však v prvom jarnom kole mužku nenašiel. Tu je Fiala, s číslom 11, predtým hlavičkoval nad, teraz namieril do brankára Juračku. Včerejší ligová premiéra se ve Vítkovicích příliš nevyvedla. Domácí mají bílé trenýrky, bojují po podzimu o záchranu a ve včerejším utkání, přestože měli s pražskými Bohemians územní převahu, báli se o výsledek až do konečného hvizdu. V 10. minutě takhle z penalty trefil Bažant 1-0. Za 10 minut po centru dostála mohl Kajzar zvýšit, ale hlavou trefil břevno. Hosté včera v útoku jaksi chyběli a takováto Myčincova střela z dálky vítkovickou posilu z Havířova, brankáře Laslopa, ohrozit nemohla. Domácí pak jakoby tušili, že druhý gól už je nad jejich síly a tak vsadili na důraznou obranu a rychlé brejky. Jenže ve finále nebezpečné nebyly. Takhle si počínal Dostál. Diváci viděli sice v prvním poločase míč v Šimurkově síti ještě jednou, ale góly rukama se ve fotbale nepočítají. S jakými taktickými pokyny nastupují Vítkovice do druhé půle? No se jediným, musíme udržet výsledek a zvýšit. Musíme vyhrát prostě. Věříte si? Věříme si. Všichni. V čem myslíte, že vám to dneska šlape? No, já si myslím, že nám to moc nešlape. No, není to takový, jaký to byl v těch přípravných zápasech, kdy jsme hráli líp, ale liga je něco jiného a prostě musíme jet furt. No. Taktické plány, jak o nich hovořil Aleš Bažant, chtěli vítkovičtí beze zbytku splnit. Bránili urputně, ale na pojistku k vítězství chyběla přesnost a větší důraz. V 52. minutě po tomhle rychlém protiútoku Jindra zachránil před Kajzarem. Takovýchto závarů před brankami bylo velmi málo a když už, tak dopadly nemastně, neslaně, jako tento v polovině druhého poločasu. A přestože hosté museli ke konci utkání vsadit vše na jednu kartu, střelce nenašli ani ve střídajícím Hamzovi či Neumannovi. S přibývajícími minutami sílila nervozita všech hráčů. Ubylo přesnosti a přibylo chyb. Na konečný výsledek to už však vliv nemělo. V 86. minutě Česlar ještě takhle tvrdě a přesně vypálil. Tedy Vítkovice Bohemians 1-0. A jaký byl názor domácího trenéra Jiřího Dunaje? Jak hodně jste se dnešním vítězstvím chytli ligového stébla? Tak ono to je vlastně první krok z těch 15 utkání, to je první kruček takový, který zachrání. Pro nás velmi nepříjemný soupeř, nervózní fotbal i z naší strany, bali jsme se o to vítězství, bylo to strašně pro nás důležité vyhrát.
A myslím si, že nám to pomůže do dalších zápasů, že teď byly na stěkách české zápasy, Banské Bystrice a doma, hlavně Olomouc a Baník venku, že? Takže pro nás to má nesmírnou cenu. A důležité, že jsme dostali branku, to je, dostali jsme hodně gólu, že? Teď konečně hrajeme taky mistrák bez branky. Futbalový klub Inter Slovna v Bratislava sa pred zápasom s Tatranom Prešov rozlúčil s dlhoročným obráncom žltočiernych Milanom Baginom, ktorý odchádza hrať Landesligu do Rakúska. Najkrajším darčekom pre neho by bol dobrý futbal a víťazstvo. Zostalo však len pri želaní. Po opatrnom úvode vzrušila 3373 divákov strela Sluku, ktorý prišiel z Prievidze. Vrábel si však na pasienkoch zastal svoje miesto, ako sa patrí. Odrazenú loptu zle trafil obšitník. Po tejto akcii polo center, polo strela Špaka minula bránu. Reprezentant olympijského mužstva Obšitník si počkal, kým sa rozbehne pravý obránca Šmelko, ktorý prišiel z košických VSS a jeho center sa snažil Stojka, stoj čo stoj, zraziť do siete. To bolo v 25. minúte. Dravý útočník Tatrana Kožlej prihral nekrytému Špakovi. Ten našiel voľného Serbina a 4 minúty pred polčasom Prešov viedol 1-0. Stretnutí vynikol pohybom a dravosťou Špak a po jeho sóle stála pri brankárovi Tótovi Žrť. Úvod druhého polčasu vyšiel Interu. Weiss sa šikovne dostal cez Olefirenka, center zrazil rukou Vidumský a rozhodca Mareš odpískal pokutový kop. Špecialista Obšitník v 52. minúte vyrovnal. 68. minúta. Olefirenko našiel v pohode hrajúceho a často voľného Špaka. Ten sa pozrel, kde je Serbin a po jeho strele Prešov opäť viedol. Krásna strela, ktorá poteší futbalové srdce. Strelec prvého jarného kola Peter Serbin. Dva góly na Interi, jeden krajší ako druhý, ktorý sa vám ťažšie strieľal. Ťažšie to je. Tak ten prvý, lebo som rozmýšľal, či mám ešte spracovať tú loptu od Špaka, alebo vystreliť rovno. No. Vystrelil som z voleja. Presne k tyči som ju trafil a druhý, čo neviem, vyšla strela, no. Orientovali ste sa dobre nielen v súperovej 16-ke, ale aj vo vlastnej. Mám na mysli, 10 minút pred koncom ste zmarili čistý gól Vladovi Weissovi. No. Čím to? Tak videl som, že je veľká diera tam v zálohe, tak išiel som pomôcť obráne. No. Videl som, že Vlado Weiss pracoval loptu a že už by išiel sám. No. Som predpokladal, že si ju hodí do tejto strany, lebo tam bol priestor. No a som ju vystihol a dal som domov. No. V závere sa Inter snažil zachrániť aspoň remízu, hral však viac na náhodu. O streleckých schopnostiach Serbina sa s uznaním vyjadril aj Ladislav Molnár, ktorý nechytal pre 4 žlté karty. Na adresu svojich spoluhráčov a nielen ich povedal. Vieme, skrátka, že jar býva obyčajne ťažká, lebo na jar sa láme chleb, ten hlavný. A pozrite sa, v profesionálnom futbale každý si je zodpovedný za svoj výkon. To sa nedá, ja neviem. No, tak ja sa musím celý týždeň, alebo čo ja neviem, čo pripraviť na ten zápas, tak aby bol z mojej strany dobrý, aby som nesklamal. Keď sklamem, tak musím si hľadať príčiny v sebe. Jedným slovom, musím sa sám pripraviť na ten zápas. Psychicky, fyzicky sa dať do poriadku, aby som odvedol čo najlepšie. No. Ako sa mi to podarí, tak to už je vidieť potom v tom samotnom zápase. Počas uplynulých dvoch týždňov ste na vlastné oči videli taliansku ligu, francúzsku a naše zápasy. Ako vychádza naša najvyššia súťaž? Tak je to veľmi dobre v krátkom slede vidieť tieto dobré zahraničné ligy, ako je francúzska, talianska a dá sa povedať aj naša, keď ju porovnávam, pretože tie zápasy, ktoré som videl, zhruba zodpovedajú našej lige. Je veľký rozdiel v tom, že v týchto krajinách je futbal veľkým obchodom, je futbal veľkým fenoménom, ľudia tam chodia pre radosť, ľudia sa tešia na ten futbal a u nás táto kulisa a vôbec to všetko okolo futbalu trošku chýba. To niekedy robí taký dojem, že ten náš futbal nie je až taký kvalitný, nie je až taký dobrý. Ale myslím si, že nemáme dôvod byť úplne nespokojní. Naše klubové mužstva, ale aj reprezentácia má jeden veľký handicap. U nás je zimná prestávka a v zahraničí sa súťaž hrá nepretržite. Čím to je? Tak rozhodne to je najmä v tomto roku pre nás veľký minus, pretože máme v ohni Spartu, máme v ohni Olomouc, máme tam olympijské mužstvo,
ktoré potrebovalo sa kvalitne rozohrať. Naše kluby, takmer väčšina našich klubov prišla na to, že v tomto dlhom zimnom období na rozohranie veľmi ťažko zháňa kvalitných súperov. Nemajú si kde otestovať svoje mužstva. Ja si myslím, že najlepším testom pre každé mužstvo je napokon tá vlastná súťaž, tá vlastná liga, na ktorú prídu ľudia, a vlastne to prospieva len futbalu.